Keď zvoní Trenčína, zvonili proti pravde. Keď sa dnes dotýkam pergamenu a viem, že atrament už čoskoro vsiakne do jeho pórov tak, ako vsiakli roky do mojich rúk, cítim povinnosť zapísať príbeh, ktorý sa dlho rozprával iba potichu. Nie preto, že by bol neznámy, ale preto, že každý, kto ho poznal celý, niesol v sebe časť viny. Takto sa rodia povesti. Nie zo lží, ale z pravdy, ktorú si nik netrúfol vysloviť nahlas. Hovorím o zvonoch Trenčína, ktoré vraj kedysi klamali, a o tom, prečo im ľudia uverili viac než vlastným očiam. Bolo to v rokoch, keď sever Uhorského kráľovstva patril pánovi, ktorého meno sa vyslovovalo s úctou i so strachom, Matúšovi, synovi Petra, pánovi Váhu a Tatier. Jeho moc bola pevná ako skala pod hradom a premenlivá ako rieka, ktorú ovládal mýtmi, mečom i hladom. Trenčiansky hrad vtedy nebol len sídlom, ale znakom poriadku, ktorý sa udržiaval silou. Z hradieb bolo vidno celé podhradie, kostol, kláštor benediktínov a ďalej cesty, ktorými prúdil obchod zo Slieska, Moravy a Poľska. V tých časoch som bol mladým pisárom kapituly, pomocníkom zvonára a viac som počúval, než písal, lebo kto počúva, dozvie sa viac, než ten, kto sa pýta. Hrad mal svoje zvony, veľký sviatočný, menší na modlitby a tretí, starý, prasknutý, ktorý sa používal len pri pohreboch a nešťastiach. Ten tretí visel bokom, ako by sa zaň hanbili, a predsa mal hlas, ktorý šiel až do kostí. Starí ľudia tvrdili, že ho odliali z kovu, v ktorom bolo priveľa krvi, no ja som tomu vtedy neveril. Zvony sú len kov a lano, hovoril som si, a hlas im dáva ruka človeka. Na jar toho roku prišiel na hrad rytier z Moravy, Bohuslav Skoričian. Jeho rod bol starý, no ochudobnený, a on sám niesol viac dlhov než striebra. Mal dobrého koňa, zbroj poctivo vyspravenú a meč, ktorý nebol okázalý, ale vyvážený. Priniesol list s pečiaťou moravského markgrófa, ktorým sa odporúčal do služby Matúšovi. Pamätám si, ako ho priviedli do veľkej siene, kde oheň praskal a si driemali pri stenách. Pán ho dlho pozoroval, kládol málo otázok a nakoniec prikývol. Kto prišiel o všetko, povedal, vie si vážiť aj málo. Bohuslav zostal na hrade ako člen menšej družiny, strážil bránu a chodieval na obhliadky hraníc. V tom čase sa začali drobné nepokoje. V podhraní zmizli ovce, v lese sa stratili dvaja drevorubači a jeden kupec z Krakova prisahal, že v noci počul kroky pod hradbami, hoci brány boli zavreté. Richtár vypočúval svedkov, ale nič sa nedokázalo. Ľudia začali hovoriť o nočných duchoch, o starých krivdách a o tom, že zem si pýta splátku. Benediktíni sa modlili viac než zvyčajne a opát zakázal bratom chodiť po zotmení. Ja som si všímal najmä zvony, lebo niekoľkokrát sa stalo, že sa rozozvúčali bez môjho dotyku. Najprv som si myslel, že vietor rozhýbal lano, no v noci, keď bol vzduch pokojný, zaznel ich hlas znovu. Prvý raz sa to stalo krátko pred svitaním. Zvuk sa niesol dolinou, hlboký a naliehavý. Ľudia vybehli z domov, stráže chytili kopie a ja som utekal k zvonici, srdce mi bilo až v krku. Lano viselo pokojne, nikde nebolo vidno stopu pod cudzej ruke. Keď sa nič nestalo, strach sa zmenil na hnev a ten na šepot. Zvony klamú, povedala stará žena na trhu. A keď zvony klamú, Boh mlčí. Napätie rástlo, ako sa dni predlžovali. Na ceste k Váhu našli mŕtvého posla. Bol to mladý chlapec, sotva baradatý, a na kabáte mal farby jedného z Matúšových odporcov. Hlavu mal rozbitú kameňom a list, ktorý niesol, bol roztrhaný na kúsky. Hrad sa uzavrel, brány sa zatvorili ešte pred zotmením a stráže dostali rozkaz nikoho nepúšťať dnu ani von.
V sieni sa radili páni, hlasy sa zrážali ako meče. Niektorí chceli okamžitú odplatu, iní varovali pred unáhlenosťou. Vtedy padlo podozrenie aj na Bohuslava, lebo ho niekto vraj videl pri dolnej bráne v noci pred vraždou. Pamätám si jeho výsluch. Stál rovno, ruky mal pokojné, no oči prezrádzali únavu. Prisahal na relíkviu svätého Emeráma, že v tú noc bol v kaplnke a modlil sa. Ja som potichu dosvedčil, že som ho videl pri večernej modlitbe, no to nestačilo. V časoch strachu má svedectvo malú váhu. Rozhodlo sa, že Bohuslav zostane pod dozorom, kým sa vec nevyjasní. On prijal rozhodnutie mlčky, lebo vedel, že odpor by ho zlomil. Medzi tým sa v kláštore odohrala vec, ktorá by zapadla prachom, keby nebola zapísaná. Starý brat Urban, ktorý opravoval múr v skriptóriu, našiel v dutine kameňa pergamen. Bol zažltnutý, pečať bola prasknutá, no písmo čitateľné. List opisoval spor spred mnohých rokov medzi pánom hradu a drobným zemanom o hranice lesa a potok, ktorý menil koryto. Spor sa skončil zmiznutím Zemana a jeho rodiny a prísahou, že vec bude navždy mlčať. Na okraji listu bola poznámka. Ak pravda vyjde na svetlo, zvony nech hovoria za mŕtvych. Opát list dlho skrýval. Vedel, že pravda môže oslabiť moc a moc držala kraj v pokoji. No keď sa zvony ozvali znovu, tentoraz hlboko v noci, akoby z útrob zeme, opát pochopil, že mlčanie je tiež hriech. Zvolal kapitolu a list ukázal. Rozhodli sa ísť za Matúšom, no ešte predtým sa stalo niečo, čo všetko urýchlilo. V noci sa strhla búrka. Vietor lomcoval vežami, dážď bičoval kamene a blesky osvetľovali hrad ako v deň súdu. V tom zmätku sa kastelán Mikuláš, muž, ktorý slúžil hradu dlhšie než väčšina pánov, pokúsil újsť. Bohuslav, ktorý mal v tú noc stražiť vnútorný dvor, ho prichytil pri zvonici. Zápas bol krátky a zúrivý. Mikuláš sa bránil nožom, Bohuslav mečom a v tom boji vyšli slová, ktoré mali zostať skryté. Mikuláš priznal, že zvony rozozvučal on, že vraždu posla bolo jeho dielom, lebo niesol list, ktorý mohol znovu otvoriť starý spor. Keď ho priviedli pred pána, už neklamal. Povedal, že jeho otec bol ten Zeman, ktorého kedysi neprávom obvinili a zabili, aby sa hranice posunuli v prospech hradu. Že on vyrastal s vedomím krivdy a čakal na čas, keď bude môcť prehovoriť, hoci len cez zvony. Jeho hlas bol pokojný, ako by z neho spadlo bremeno. V sieni bolo ticho, len oheň praskal a vonku hučal vietor. Rozhodnutie nebolo ľahké. Matúš mohol Mikuláša dať popraviť a príbeh by sa skončil. No miesto toho ho dal uväzniť a neskôr poslal do kláštora na doživotné pokánie. List z kláštora dal spáliť a spor uzavrel novou listinou, ktorá hranice potvrdila. Bohuslava zbavil podozrenia a daroval mu malé léno priváhu. Zvony dal skontrolovať a ten tretí, prasknutý, nechal zvesiť. No ľudská pamäť je silnejšia než listiny. Ľudia si zapamätali zvony, ktoré klamali, a zabudli na list, ktorý hovoril pravdu. Keď dnes kráčam hradom a počujem ich hlas, viem, že nezvoní len kov, ale aj minulosť, ktorá sa nedá umlčať. A tak píšem, aby aspoň v slovách zaznelo to, čo zvony kedysi museli povedať za ľudí.